aj v Mijave, ale hneď po inkasovaných 2 gólov Šangali stiahol z ihriska. Ale pozor, teraz je to jedno z domácich. Ružomberok v 53. minúte späť v zápase. Miloš Lačný autorom gólu. Strela, ktorá je nakoniec gólová. Hráč číslo 31, Miloš Lačný. Vyrovnáva na 1-1. Gól padá v 15. minúte. Kapitána Ďubeka. Pretlačilo tu na Zavanbeho. Zásadný šprinterský súboj, z ktorého môže ťažiť. A v tomto prípade pozrite sa, Ružomberok vyhráva 2-1. V Trnave, tak povediac, skoro identická situácia ako z prvého polčasu. Strelec ten istý s číslom 31, Miloš Lačný. Diagonálna strela, s ktorými má výraz úterový ihriska. Máš 14 bodov. Teraz sa snaží o domáce víťazstvo prostredníctvom Štefana Tošáka. Tošák to robí veľmi dobre. Dokonca dokázal ocentrovať, tam by mal byť ten. Miloš Lačný. Lačného strela, je tu prvý gól stretnutia. Miloš Lačný otvára skóre. Predstavte si to, Ružomberok sa ujíma vedenia v 15. minúte. Tak ako to avizovali papierom. Predu pokutového územia tam však bolo príliš veľa hráčov. Ružomberčania si nerozumeli, ale na opačnej strane si nerozumeli ani Nitrania. Čo teraz? Miloš Lačný v šanci na druhý presný zásah. Lačný premieňa. Tak Miloš Lačný má naozaj super formu v dvoch stretnutiach v rámci tohto týždňa, respektíve za 60 minút, ktoré odohral v rámci tohto týždňa, strieľa Miloš Lačný už svoj 4. gól. Tak to je fantastická vizitka. V Liftove obrovská spokojnosť. Naopak Nitrania v obrane príliš veľa poľahlivých zákrokov neukázali, takisto to nebolo bohviaké ľúbivé ani v útoku, aj preto Lačný strieľa 3. gól v tomto dueli. Hat-trick Miloša Lačného. Lačný je absolútny hrdina duelu. Pavroša, pekne úvodne. Prihral Brančovi a Ružomberok za jeden zo svojich rýchlych brejkov. Miloš šprintuje. A Mišiušek dostal sa k zakončeniu. Ružomberok vyhráva 2-1. Tak to bola ukážka rýchleho, moderného protiútoku. Tu je ružomberská lavička, ktorá sa teší obleku Jozef Lukušič, ale to bola nádherná. Kočer v 20. minúte súboja 10. kola s Košicami dostal červenú kartu, no a disciplinárna komisia mu udelila prejsť na 2 duely. Súboj 10. kola s Košicami, napokon Ružomberčania dosť remizovali, teraz už vyhrávajú 2-0, Miloš Lačný sa presadil, nádherná prihrávka Tomáša Ďubeka. A Miloš Lačný nadväzuje na svoj presný zásah práve zo spomínaného duelu 10. kola proti Košiciam. Teraz rutinérska No a pozor, máme tu prvý gól stretnutia a jeho autorom je v 27. minúte Miloš Lačný. Potvrdil rolu kanoniera, tak ako ho poznáme. A Miloš Lačný.
Spiel ehemaliger von Dusan Schwentor, der natürlich hier nicht nur viele Spieler kennt, sondern auch von der Komst de United giet weer het haast prachtig aan. Het jaar begin ik dit in de season, maar het is het de klikken show. En het gebeurt ook in de jaren. Actually, Mackay is on the sturing and that's going for it. En kommer de mellan Björn Latstil. En kommer het Mackay i kvarten hele. Buchter skickar hård agis. Men han glog in ett out med böj. Att det skiner ett out med böj. Han vill Latstil kommer. Finition. Jag köker trots det var som Peter Enkel med på. Kan inte det vara Everhart Mackay körs för sina perfekta. Ja, för det kan det här i natten att köra. Det är det play chillikish. Så det regnar sen. Kvalitný zápas na kvalitnom teréne aj s peknou diváckou kulisou. Filip Ševo zatiaľ nie je v offside. Ani rozhodca necháva pokračovať v hľade. Filip Ševo a center do 16, je to gól! Miloš Lačný! Tak teraz gól, čistá jasná. Filip Šebo nebol v postavení mimo hry. Potiahol loptu a krásnym centrom našiel. Očák teraz prehral hlavičkový súboj, Lačný sa dostáva do súboja s Gorozitom. Rozohrával loptu na ľavú stranu Ďubekova, prihrávka Gorozit. Teraz buď Ďubek alebo Lačný, je to Miloš Lačný a jeho strela mierí mimo. Nie sú zaplnené. Petička Lačného, k lopte sa dostáva Zreľák. Ale bude vhadzovať. Zatiaľ slabá ponuka. Prichádza center a to je veľká príležitosť. Čo teraz? Bek teraz predložil loptu. Teraz je aj Luták. Vybral si zo Šáka. Tavamba. Ale Leandr Gal Tavamba. Lačný mu pekne sklepol loptu, ale Tavamba lopta mierí do 16, Putnovský boxuje. Ešte jedna lopta na bližšiu tyč a Putnovský sa musel na pozore. Si pripravil dobrú pozíciu, my sa však dívame na vynikajúce rýchlostné parametre iného Miloša, Ružomberčana Miloša Lačného, dobrá prihrávka. V prípade Miloša Lačného znamenalo 5 strelených gólov, no a Lačný sa stále máli, teraz svojou prihrávkou našiel Tavamba Big, neho snávať. Majú tu pol hodinku stretnutia. Ich tým vyhráva štvorgólovým za predpokladu, že Mijava dnes nezvíťazí. Boj so Slovanou Ružomberok bude po 15. kole na výbornej druhej priečke. Mám pri tomto stretnutí aj nerozhodnuté. Miloš Lačný, ak by dokázal skorovať štvrtýkrát, tak sme boli svedkami naozaj niečo nevídaného, teraz však presne prihrával Tavambovi. Spomínali sme naozaj tie kolisavé výkony Nitry, spomínali sme prehry 5-0, 4-0 a aj dnešnú rysujúcu sa Takže to je dokázal pretlačiť
tlačí loptu na svojho spoluhráča, nabieha sa tam na pravej strane číslo 24 Martinose, ktorý dostáva loptu. Jozef Adamík bol v problémoch, nakoniec prišiel o loptu. Technická strela. Lopta spoluje v stredovej čiare. Malý návrh Ružomberčania. A je to gól! Je to tak. Tak budeme konstatovať, že jedný občan dostal Tomáš Belis 15 gólov. Pozor teraz na Lačného, nepôjde to, ešte Serečí na toto už vôbec. A určite veľmi radi Seničania dobehli tú stratu zo zápasu so Slovanom, veľká možnosť pre Miloša Lačné. Tak to pekne zakrutil a Chudý vyrazil loptu po hlavičke Gorana Adamoviča. Hostia ostanú pri lopte. Рыбак. Тесюк. Смело фактор открылся. Лачному охоту. Так, ворота. Sa už začalo. Teraz vyrážajú dopredu hostia, Ružomberok ide dopredu. Výborný zákrok Aldo. 19. minúty vyhrávajú po hlavičke Andra Gaela Tavambu, najlepšieho strelca Ruže, ktorý to aj v tomto stretnutí potvrdil. Teraz Štefan Zošák, ktorému center nevyšiel. Skúšal individuálne, ale bol nepresný. A tak je tu priestor pre hostí vnútri, ale Lačný je veľmi rýchly. Ukázal to už viackrát v tomto stretnutí, predovšetkým pri do záverečného ktorý musíme povedať, bude prenechanom vystúpení. Pretože v tomto stretnutí predovšetkým v útočnej fáze Ovčák, Vítek. Tak uvidíme, či dvojica Jozef Aloviča čakali, že dajú dneska príležitosť Sejdovi Simanovi v odlišnej prestávke sa zapojiť do diania na celozemilových trávnikov. Teraz príležitosť Tavambu s Lačným, ale v tom území kedy si Láskov myslel, že sa bude kopať pokutový kop. V tomto prípade chybička pri stredovej čiare, ponechaná výhoda pre Ružomberok. Ružomberčania unikajú cez ľavú stranu, jeden z hráčov hostí ostáva ležať. V situácii sa za chvíľku vrátime. Pre zmenu mohli otvoriť skoré stretnutie Ružomberčania. Musia mať tejto chvíli na pozore. Holubek. Holubek a Štefánik. Nacvičený signál, Lačný včas vyštartoval, ešte praje za